Ahoj, to je Veronika. Zdravím vás z lesa a s mojím trošku netrpezlivým psíkom, ako vidíte. Pretože je netrpezlivý z toho dôvodu, že chcem vám ukázať smrekové výhonky, ktoré sa práve chystám zbierať, ktoré sú veľce chutné a liečivé. Tak ideme na to, aby sme psíka nenechali čakať. Takže tu máme náš krásny smrek s výhonkami. Ako vidíte, sú úplne krásne zelené, úplne jemné. A týmto výhonkom sa teraz budeme venovať, pretože sú naozaj chutné a liečivé a teraz je sezóna, aby sa pekne konzumovali. Ochutnávka? Ľahko sa žujú. Nie sú tam žiadne vlákna. Sú výborne citrónové, také kyslé. A podobajú sa fakt najviac na citrónovú chuť. Takže keď vás zaujíma, či rastú citrón na Slovensku, ja by som povedala, že áno, pretože toto je definitívne možno aj lepšie než citrón, pretože predsa len tie citróny v obchode už toho C-čka moc nemajú a toto má určite veľa C-čka. Má to veľa dobrých látok, čo sa týka aj na dýchanie, protihlienu, takisto aj keď máte podraždené hrdlo. Určite je dobré aj na trávenie a rôzne iné veci. A tak ja si idem teda zbierať tieto smrekové výhonky, pretože si ich môžete dať, ako som povedala, do šalátu na miesto citrónu. Môžete si z nich urobiť rôzny koktail, dať si ich do vody, ale čo idem ja z nich robiť momentálne bude smrekový sirup. A to urobím jednoducho, že nazbieram tieto výhonky, dám ich do pohára, od skleneného pohára, od medu, zalejem medom a nechám na parapete macerovať niekoľko týždňov a urobí sa mi úžasný, zdravý, rau smrekový sirup, ktorý je výborný aj proti rôznym baktériám, je veľce dobrý protizápalový a ja ho budem môcť používať aj na rôzne také kaše, do rôznych jedál, len na ozvláštnenie a keby niekto veľmi potreboval, môže za lyžičku, keď má nejaký draždivý teda kašel alebo hrdlo. Takže určite využite túto smrekovú príležitosť, ktorá sa teraz naskytuje, lebo oni potom dosť rýchlo začnú zväčšovať sa a drevnatieť a potom už to není ono, už sa to moc nedá zbierať. Takže vás k tomuto pozbudujem. A dneska by som ešte povedala, čo som mala, respektíve posledné tieto 3 dni, som bola na takom ezoterickom festivale, aby som trošku realizovala aj to, čo vyrábam, svoje mydlá a krémy. A popri tom som chcela ľuďom zvestovať evanjelium, ukazovať dobrotu Pána Ježiša Krista, pretože viem, že na také miesto chodia ľudia, ktorí sú hľadajúci, ktorí sú hladní po poznaní a chcú zažiť niečo duchovné, tak som si povedala, že to je úžasná príležitosť na to. Pretože viem, že sama som prešla rôznymi duchovnými, jak to mám povedať, učiteľmi, rôznymi mentormi, ale vždycky som hľadala a nedokázala som nájsť. A až potom jedného dňa som našla Pána. A tak som si povedala, že chcem ľuďom pomôcť a som aj vnímala, že Pán ma volá do toho, aby som tam išla a kvázi ho tam zastupovala, keďže tam boli rôzni predstavitelia od Hare Krishnu, rôzni jogini, rôzni guru, nejakí šamani. Tak som vnímala, že je dôležité, aby Pán Ježiš tam bol takisto zastúpený, aby aj jednoducho tí, čo naozaj hľadajú zmysel existencie, hľadajú Boha, aby naozaj aj samotný Boh tam mohol v niekom byť a byť zvestovaný. Tak som bola úplne nadšená a ešte k tomu prišli moji úžasní kresťanskí bratia ma tam podporiť a tiež mi pomohli, hrali sme na gitare a mali sme super čas. Takže vás určite pozbudzujem, aby ste sa nehanbili za vieru, pretože Pán Ježiš je fakt jediný Boh, neba i zeme, ako som dneska krásne čítala v Izajašovi, že vlastne on je jediný Boh a ľudia sa spoliehajú na rôzne svoje výtvory, vymyslí na svoje čarodejníctvo a keď nastane problém, tak vtedy volajú k Bohu, ale Boh na to hovorí, že on potom im nebude odpovedať, keď oni robia takéto veci. Takže buďme verní Pánu Ježišu, buďme verní Bohu a on vždycky sa za nás postaví. A sa také pekné aj píše, že proti všetkým nepriateľom, vlastne keď tí nepriatelia sa proti nám postavia, tak urobí, že ich zbrane budú voči nám neúčinné. Takže vedzte, že Pán Ježiš vás ochraňuje, že vás miluje a môžete ísť ako ovce medzi vlkov do sveta na rôzne takéto festivaly a Pán Ježiš bude s vami a bude oslavený. Tak buďte požehnaní, vybehnite tiež do prírody a rozjímajte tiež nad Božím slovom. Ahoj!